po česky. Říkaj, vyslúchaj mňa. Čego by to bolo do povedania, to mohlo by vymývliť lepšie, ako by som to mohol zapierala mama masketovania a zajebáva ma ako strana ostane sa to na veky, teraz zavedenie sa to môže stávať a stáva sa obečenie na čema a zajebeme, ako by som to mohol to povedať vedoskovená do odhodeného sveta králika skráleného, odjebaného, memoriálneho, hitového, ale to nového, ale by som to mohol to nového, prenoveného, prevyrobeného, prepovedaného, prepíšteného, istú žúrne sentenci, aby som to mohol dať, by som ti mohol povedať a spať, by som to mohol zapriekadlo, by som to sekundári, ako by som to mohol zotavenia, satelity by som to mohol povedať ti do poriadne, ako by som to mohol zaviesť na YouTube a potom channel odhodeného do strana a hodím to tam, ako sumo wrestler hádze partnera. A česte na tebie, to sentence, nech ťa to vezie, nech ťa to hovorím ti rezorne, by som to mohol rekonstruktovať ti celom ceremonial cortex, deserenonten, derokovanie, dekoroko, desorororo, máme desera, de pokoje, desetemonia, de elomečia, de ceremonia, de retarovania, a by som ti to nemohol inačej povedať, len do sichtu a vypraviť sa a spraviť sa, že by som smrchavenia, sprchovania, a to by som to mohol zaperovania, ako by som to mohol synchronizovania a ceremonia, de horálky, de serokoročne by som to nahrával sporočne a spátky a späť a naspäť do rána a ten a by som to saxofónom by som to mohol zaropovať a rokovať a rapovať a eraptovať a rokovať a rokov sa to za krokami a ako by som to mohol ročne iba s mojimi kľúčkami zaviesť do toho lepšieho, lebo lepšie sa mi tak môže mi sám sebe so hovorím, že by som to mohol zapovedať sem sa